No, witajcie! Toto je ďalšia časť nášho teatra alebo divadelného chobotničova. Je som chobotniča Škvrnila, slávna. A keď chcem mať veľa roboty a dlho som sa neožvata, tak v tomto dieli teatra by som vám chcela povedať, že vám chcela predstaviť novú chobotniču. Tak teraz sme už 3 chobotniče. Ja, chobotniča slávna, chobotniča hnedá žlá Suky a táto chobotniča hamblivá Škvrnila, lebo má škvrny. No, my sme už 3. A v dnešnom vydaní teatra by som vám chcela zaspievať moju novú pesničku z mojej tvorby, pravda nie? A volá sa Tata Tára. 3, 4. Ta, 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 ta. Ta, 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 tára. Ta, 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 tára. Ta, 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 tára. Ta, ta, tára. Ta, ta, tára. Ta, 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 tára. Ta, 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 tára. Tára, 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 tá. To by bola moja ďalšia pesnička Tata Tára. Teším sa pri ďalšom užitočnom vydaní teatra. Lúči sa s vami chobotniča Škvrnila slávna z teatra. Tran tarara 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 tarara.